Pod názvom Holíč Indoor 2019 sa v sobotu 12. januára uskutočnila v športovej hale na Kolárovej ulici súťaž rádiom ovládaných akrobatických modelov. Pripravili ju členovia holíčského Model Aerobatics týmu v spolupráci s modelárskym klubom AST Hodonín. Účastníkov medzinárodnej súťaže prišiel privítať aj primátor Holíča, ktorý na oficiálne otvorenie zavítal so svojou zástupkyňou. Na celodennom podujatí predvádzalo svoje umenie v šiestich kategóriách 24 leteckých modelárov zo Slovenska a Českej republiky. Môžeme. Súťaž pozostávala z troch kategórií presnej akrobácie, rozlíšených stupňom náročnosti, ktoré vystriedali ďalšie tri divácky atraktívne disciplíny. Rýchlostná súťaž okolo dvoch pilónov, rýchlostná súťaž na určenej trati medzi viacerými pilónmi a tzv. Aeromuzikál, teda lietanie v rytme hudby. Skvelý výkon predviedol so svojou zostavou najúspešnejší účastník tejto súťaže Jan Špatný z Českej republiky, ktorý zvíťazil v štyroch zo šiestich kategórií. Svoje súťažné zastúpenie mal aj domáci Model Aerobatic Team, ktorý reprezentovali dva mladé talenty, Matej Hrica a Dominik Obrtlík. Úspešnejší Dominik slávil skvelý úspech v podobe víťazstva v kategórii F3P AA. Som veľmi šťastný, veľmi pozitívna emócia, ani som to nečakal dnes také umiestnené. Som veľmi rád, že sa to dnes takto všetko dopadlo. Ďakujem tomu predovšetkým trénerom, Peťovi Hricovi, rodičom, Maťovi Hricovi, všetkým, ktorí pri mne stáli a pomáhali. Ziskom dvoch pohárových ocenení prispel k úspechu holíčskeho tímu aj Matej Hrica. Vo svojej kategórii vybojoval výborné druhé miesto, ku ktorému pridal i tretiu priečku v súťaži Air Race. Tak ja myslím, že sa mi darilo, ja som so sebou veľmi spokojný. A myslím si, že výkon som podal štandardný, tak môžem sa ešte zlepšovať, ale myslím, že som spokojný. Máš aj nejakú métu na najbližšie obdobie, čo by si rád dosiahol ešte v tomto športe? No, tak snad aj prvý budem. Odchovanci holíčskej modelárskej legendy Olina Vitáska nesklamali a dosiahnutými výsledkami potešili i samotného trénera. Dominik Obrtlík lieta tú menej náročnú kategóriu, tak ten prejde do tej lepšej kategórie. No a Matej musí ešte trošku sa zlepšiť, aby odnesol to prvé miesto. Ale vzhľadom na to, že to bola medzinárodná súťaž, tak to je úspech, ja myslím, že pre holíč dobrý. Samozrejme, gratulujem obidvom za predvedené výkony.